tu žil červený mník, ktorému sa zapáčil dievča z dediny, tak sa ju rozhodol uniesť, no ako ju uniesol, ona mu ušla a padla do priepasti, zabila sa. Kôň potom tohto mnícha zhodil a povláčil ho a ten mník zomrel. Odtedy, že vraj sa tu táto dievčina zjavuje. Ku každému z tých hradov na strednom pohroní sa viažu povesti, takisto aj k pustému hradu vo Zvolene, aj k hradu Teplica. Sú to také mýtické bájky, ktoré nie sú podložené odbornými faktami, ale zároveň je to atraktívne pre milovníkov stredovekých hradov, lebo nesú v tom nejaké známky tajomstva. Hej. Preto ako častokrát je hrad Teplica aj spájaný s križiakmi, ale reálne fakty samozrejme nedokladajú to, že by tam križiaci ten hrad stávali alebo že by tam sídlili. Hrad Teplica patrí do sústavy hradov na strednom pohroní. Realizovali sme tam v júni archeologický prieskum, keďže pripravujeme monografiu, publikáciu o stredovekých hradoch na strednom pohroní. Aj tým archeologickým prieskumom sme získali archeologické nálezy, ktoré potvrdzujú osídlenie v 13., 14., 15. a 16. storočí. S tým, že najdominantnejší horizont, ktorý nám dokladajú archeologické nálezy, je obdobie 15. storočia. Nachádzame sa teda v relatívne tej najnovšej časti hradu, ktorá prišla s rozširovaním hradu. Sú to tieto obytné a strážne priestory, ktoré boli zakončené podkovitou vežou. Môžeme tu vidieť akurát tak reliefne pozostatky toho hradu, ale o to zaujímavejšie to je, pretože môžeme zapojiť svoju predstavivosť a vďaka novej informačnej tabuli získame aj vizuálnu predstavu, že ako ten hrad mohol asi tak vyzerať. Písomné pramene, ktoré dokladajú spory medzi Jánom Iskrom, Jánom Huňadým, neskôr medzi Matejom Korvínom a ostrihomskými arcibiskupmi o tento hrad. V tom 15. storočí je hrad dobudovaný. Jedná sa o hrad síce nie veľmi rozsiahlý, ale umiestnený na veľmi dôležitom mieste pri obchodnej ceste, ktorá spájala Banskú Štiavnicu so stredným pohroním. Mal strážnu funkciu, ktorú využili ešte v 16. storočí v období vojen s Turkami. Pohronská hradná cesta je turistický produkt Banskobystrického kraja. V minulosti ale Pohronská hradná cesta existovala, spájala hrady popri rieke Hron. Momentálne je tam 16 lokalít, niektoré hrady sú zaniknuté, niektoré sú stále živé, my to tak voláme, a niektoré sú vyslovene také, že veľmi aktívne. Momentálne sa nachádzame na jednom zo zaniknutých hradov. Je to hrad Teplica, alebo ako ju miestni volajú, Pustý hrad. Oblastná organizácia cestovného ruchu je obsadená ľuďmi, ktorí nie sú, dá sa povedať, že Bystričania a že patria do župy, ale sú to ľudia, ktorí žijú pod tými kopčekmi, kde sú hrady a vedia, čo treba objaviť. My vlastne sa prostredníctvom celkového projektu, ktorý zastršujeme s rovnomenným názvom Pohronská hradná cesta, snažíme tieto hrady priblížiť turistom, aby v podstate neboli známe len tie, ktoré možno vidno z ciest alebo keď prechádzame nejakým mestom, ale taktiež aj tieto zaniknuté lokality im priblížiť. A práve na toto slúži jednotný mobiliár, ktorý dnes môžeme verejnosti prezentovať. Tento mobiliár má jednotný dizajn práve preto, aby boli lokality Pohronskej hradnej cesty jednotne identifikovateľné. Teraz môžeme sem prísť a môžeme hľadať, kde bolo nádvorie, kde bola veža, kde bola cisterna. Cieľom je cez tie dominanty, ktoré sú na Pohronskej hradnej ceste, priblížiť návštevníkom alebo turistom aj iné miesta v kraji, ktoré by možno bežne nešli pozrieť, ale keď už vlastne sú napríklad na Pustom hrade, vedia, že Pustý hrad je súčasťou Pohronskej hradnej cesty a dozvedia sa, ktoré ďalšie lokality sú súčasťou tohto projektu, tak automaticky majú záujem spoznávať aj tie ďalšie.